Dobre, teraz budeme pokračovať vo videu. V predchádzajúcom videu sme si urobili takúto žiadosť, kde sme vlastne formulár, ktorý mal meno, priezvisko, e-mail, telefón, text požiadavky a prílohu, z čoho e-mail a text požiadavky boli povinné. Na e-mail sme mali regex, áno. Tak sme vytvorili k tomu životný cyklus vo forme workflow procesu, kde som používal stavové premenné, krúžky, miesta a tásky, štvorčeky, tásky, tranzičné prechody, úlohy. Čiže povedali sme si, že na začiatku sme v stave štart, potom niekto si automaticky sa mu priradí podanie žiadosti, v ktorej sa nareferencoval tento formulár ako podformulár. Po vyplnení sa zmenil stav v rámci tejto úlohy na vaša žiadosť bola podaná. Následovne následovalo registrácia. Pracovník registratúry v nejakom boolean slideri rozhodol, či to má alebo nemá ísť na právne. Ak rozhodol, že to má ísť na právne, tak tu sa vykonala akcia, ktorá samozrejme zmenila stav, ale zároveň, ak ten boolean slider bol zaškrtnutý, bol true, tak assignla a finishla tento prechod. Čím som sa dostal do tohto stavu, čaká sa na stanovisko právneho, kde právnik mohol vypracovať stanovisko. Keď vypracoval stanovisko, zmenil sa samozrejme stav a pracovník PR oddelenia vedel vypracovať odpoveď zákazníkovi. Keď vypracoval tú odpoveď, tak tu sa zmenil stav a zároveň sa zviditeľnilo dátový field odpovede a človek videl svoju odpoveď. Čiže samozrejme bola tam ešte aj vetva, keď som preskočil právne, vtedy som stanovisko právneho nerobil a vtedy odpoveď zákazníkovi nemá dátový field stanovisko alebo vyjadrenie právneho viditeľný. Takže toto si teraz idem odskúšať, čiže idem do dema, do interpretera jazyka Petriflow, eTask Native Cloud, spravím si login na svoje konto a idem si nahrať nový proces. Tu mám tie prvé pôvodné dva, teraz si zoberiem vytvorenú žiadosť, to bola táto tu, áno, a keď si ju nahrám, tak už ju mám nahratú, ako som povedal, odkliknem, môžem si skopírovať public URL, áno, a keď si skopírujem public URL a vytvorím si inkognito okno a URL-ku si sem vložím, tak v podstate vidím, že tuto je môj server, v rámci neho sú procesy, toto je zahešované IDčko toho procesu a keď toto spravím, tak mi automaticky vytvorí inštanciu a sem mi pridá IDčko tej inštancie alebo prípadu, casu, tej konkrétnej žiadosti. Urobil mi kópiu jednej tej konkrétnej žiadosti. Vidím, že som dal auto assign, tak už je to assignuté a vyplnil som nejaké meno, že nejaký zákazník dá e-mail na jeho email.sk. Má nejaký telefón, nemusím dávať, lebo je to nepovinné. Skúsim finishnúť. Text požiadavky som zabudol zadať. Dám nejaký text požiadavky. Dobrý deň. Prosím, zmente mi adresu v zmluve. Prikladám kópiu prihlásenia na trvalé bydlisko alebo občianskeho preukazu alebo niečo.
Áno, keď to ten človek vyplní, mohol by som ešte pridať tú prílohu. Hej. Pridám sem nejakú prílohu, napríklad do obrázku a pridám sem nejaký obrázok, to je úplne jedno. Hej. Áno, vidím tu preview toho, hej, a keď to finishnem, tak vidím, že sa mi v skutočnosti, keď idem do toho pôvodného, čo sa stalo, tak ja som v skutočnosti naozaj urobil toto. Čiže naozaj, keď som tam zadal tú adresu, tak sa mi vytvorila nová takáto inštancia a nová takáto inštancia a takto sa mi priradila. Keď som to vyplnil a dal som tam tú prílohu, klikol som na finish, tak čo sa stalo? Tak dostal som sa do tohto stavu, áno, a keďže ja nemám žiadnu rolu registratúry, formulár teraz má len rolu systém, tak jediné, čo ako anonymný používateľ môžem vidieť, je stav, ten sa mi tým pádom automaticky otvoril. Áno? Čiže naozaj tu vidím, vaša žiadosť bola podaná, stav žiadosti, ja tu vidím tú samotnú žiadosť. Vidím, že odpoveď je ešte stále skrytá. Áno? Keď sa teraz pozriem ako idem sem a pozriem sa ako do all caseov, tak vidím, že áno, teraz mi sem pribudol nejaký nový case a vidím tu, vaša žiadosť bola podaná, dobrý deň, zmente mi adresu. Čiže vidím, že taká niečo prišlo, ale keďže nemám rolu registratúry, tak nevidím tú registratúru. Keď ale teraz prídem sem a poviem, že ja ako prihlásený user, a to môže byť akýkoľvek iný prihlásený user, to naozaj môže byť pracovník registratúry, ktorý je iný ako admin. Tak poviem, že v rámci tejto žiadosti si priradím rolu registratúry a keď idem do all caseov a kliknem na ten case, tak zrazu vidím, že mám aj úlohu registrácie. Keď na to kliknem, tých úloh tam môže byť veľa, ešte to nemám priradené, lebo sme nedali auto, assign, čiže musím si to priradiť, buď si to priradím tu hore, alebo si to priradím tu dole. Keď si to priradím, tak vidím, že som úspešne mal priradenú úlohu a teraz keď sa rozhodnem, že to vidím, chce niečo zmeniť v zmluve, tak zmluvy na právne. A zase môžem to dole finishnúť, ale keď som lenivý, tak môžem to finishnúť aj tu. A keď som to finishol, tak čo uvidí ten zákazník? Keď som to finishol, tak ten zákazník uvidí, že vaša žiadosť, keď si refreshne tú stránku, vaša žiadosť čaká na vyjadrenie právneho oddelenia. Čiže naozaj vidím, že čo sa stalo, keď som si to odsimuloval, tak čo sa vlastne stalo, je, že ten pracovník registratúry túto vyplnil, povedal, že má to ísť na právne, lebo tam videl slovíčko zmluva. A ako náhle to finishol, tak tesne potom, ako sa sem dostal token, tak sa spustila tá akcia if rozhodnutie value je true, assigni a finishni T4, čiže na právne, assigni a finishni T4 a dostal sa sem. Ale keďže v T4 bola akcia, ktorá zmenila stav, že čaká sa na stanovisko právneho, tak je to to, čo ja vlastne vidím tu. Čaká sa na vyjadrenie právneho. Áno? A teraz idem si znovu priradiť rolu ako zamestnanec a poviem, že dobre, ja by som chcel teraz byť nie pracovník registratúry, ale budem právnik. Samozrejme, mohol som ostať aj pracovník registratúry, vôbec by to nevadilo. A keď idem do all cases, tak zrazu vidím, že mám robiť stanovisko právneho oddelenia, lebo naozaj podľa toho definovaného procesu, keď sa sem pozrieme, tak naozaj stanovisko právneho bolo zelené. A teraz si ho môžem assignúť, čiže môžem si ho assignúť, čiže tu keď idem, tak si ho teraz prídem a si ho assignem.
Áno, a teraz si napíšem vyjadrenie právneho oddelenia. Áno. Mimochodom, to, že tu teraz vidím takto, to je len zmena nastavenia v rámci optionov. Keď poviem, že disable pay-per-view, tak mi to natiahne na celé. Hej. Čiže tu môžem napísať vyjadrenie právneho oddelenia, môžem napísať, že v zmysle zmluvy on nepotrebuje dodatok. Áno. A finishnem to. A keď som to finishol, tak čo ten človek vidí? Refreshnem. Vidí, vaša žiadosť čaká na odpoveď. Áno. A keď ja idem sem a priradím si v rámci role managementu a procesu žiadosti, poviem, že som aj pracovník PR oddelenia a idem do all cases, tak vidím, že mám robiť odpoveď zákazníkovi. Čiže naozaj, čo sa stalo, je, že keď som to ja finishol, no tak mám robiť, a mám tú rolu, tak robím odpoveď zákazníkovi. Teraz si to samozrejme musím assignúť, lebo tam môže byť strašne veľa caseov, a ja to vidím a možno je to zložité a už to dnes nechcem robiť, budem to robiť zajtra, chcem robiť niečo iné, alebo to bude robiť kolega, takže to assignem a vidím, že sa mi tu vlastne, vidím tu vyjadrenie toho právneho oddelenia, vidím tu tú samotnú žiadosť, že aha, zákazník žiadal o zmenu v zmluve, kópiu prihlásenia na trvalý pobyt, a právnik hovorí, že nepotrebuje dodatok, tak napíšem dobrý deň, vážime si vašu dôveru a tak ďalej. Nie je potrebné nič robiť, podpisovať dodatok, všetko je v poriadku. A tak ďalej, hej. A keď to finishnem, áno, a pozriem sa ako zákazník, tak zrazu vidím, že stav žiadosti sa zmenil na nižšie, nájdete vašu odpoveď na vašu žiadosť a zobrazil sa ten dátový field tej odpovede, ktorú teraz ten pracovník PR oddelenia spravil. Hej. A samozrejme, ten príklad mohol byť zložitejší, mohli sme, okrem toho, že sme mu treba zviditeľnili ten dátový field, tak sme do tej akcie mohli napísať, nech mu pošle e-mail. Nech vygeneruje nejaké PDF-ko s rozhodnutím a podobne. Áno? Čiže tých možností je ďaleko viac. Toto je prvý príklad, kde sme si nakreslili aj neprázdny, respektíve netriviálny životný cyklus vo forme workflow procesu. A to je vlastne pre dnešok všetko.